V suteréne domu na Dolnej ulici v Banskej Bystrici našli archeológovia 47 strieborných mincí. Nález sa podarilo odkryť počas záchranného archeologického výskumu, ktorý majiteľovi domu pri rekonštrukcii predpisuje zákon. Sa nám podarilo odkryť zaujímavý relikt okruhľakovej dlažby priamo v suteréne položený. No a ešte väčším prekvapením bolo pre nás objavenie strieborných mincí, ktoré boli zatlačené do tejto podlahy. Počas výskumu sa nám podarilo nájsť takmer 50 strieborných mincí. Väčšinou sa jedná o razby denárové z druhej polovice 17. storočia. No a v zásade je to taký prvý archeologický nález alebo nález počas archeologického výskumu, ktorý nám krásne datuje položenie tejto okruhľakovej dlažby do obdobia niekedy konca prvej tretiny 17. storočia. Boli to prevažne denáre Leopolda I. z druhej polovice 17. storočia. Boli tam však aj staršie razby. Najstaršia je z obdobia panovania Mateja II. Z roku 1616 a potom sú tam aj denáre Ferdinanda II. A Ferdinanda III. Ale okrem denárov je tam aj niekoľko iných nominálov, ako my odborníci hovoríme, to znamená, je tam groš Leopolda I. z roku 1698, ktorý bol razený v Štajersku, ale sú tam aj, je tam aj jedna poltúra, teda poldruha Grajcia a jeden dua Rius, čiže dvojdenár alebo polgrajciar. Väčšina nájdených mincí má na líci zobrazený znak Uhorského kráľovstva a na rube Madonu s Ježiškom ako patronku Uhorska. Na niektorých razbách je aj podobízeň Leopolda I., ktorého dodnes odborníci spoznávajú pre jeho typické črty. Takým poznávacím znakom mincí Leopolda I., najmä tých, na ktorých je on vyobrazený, je jeho ovisnutá spodná pera, ktorá bola pre neho taká charakteristická s tým maličkou briadkou. Išlo o tzv. Stratové mince, ktoré boli rozsypané na pôvodnej dlažbe. Na to, ako sa tam dostali, majú archeológovia rôzne verzie. V rámci nejakej fluktuácie osôb, ktoré navštevovali tento priestor, došlo k strate týchto mincí. A vzhľadom na to, že v tom čase tie mince nemali nejakú veľkú hodnotu, tak ostali bez povšimnutia v podstate podlahe a boli zastúpané až teda do nášho archeologického výskumu. Taká pracovná hypotéza je, že sa tu mohlo nachádzať nejaké skladisko alebo nejaký obchod, prípadne nejaká povedzme kľudne aj pivnica, vináreň. Ale máme informáciu, že v dome niekedy začiatkom 18. storočia fungovala Mellerovská lekáreň a údajne v týchto priestoroch bola už v 16. storočí zriadená lekáreň, ako najstaršia lekáreň v meste. Čiže dalo by sa uvažovať, že tento suterén možno slúžil ako skladisko pre túto lekáreň. Stredoslovenské múzeum chce cenný nález v budúcnosti prezentovať vo forme malej expozície.